Ahojte, dnes vám porozprávam o jednej mojej obľúbenej čelovke, o jednej výhodnej čelovke, no a samozrejme začneme úvodom do čeloviek. Pretože čeloviek je množstvo druhov, môžu byť veľké, malé, silné, slabšie, drahé, lacnejšie. Dokonca existujú čelovky, napríklad Petzl, ktoré môžete napájať dvomi, tromi batériami, dvojačkovými, trojačkovými, alebo nabíjacím modulom. Takže napríklad ste zvyknutí nabíjať to cez USB, pravdepodobne micro USB alebo USB-C pri novších modeloch, ale môžete si zobrať tri batérie do batohu pre istotu a ak by ste sa niekde zasekli a vybie sa vám čelovka, tak tam šupnete normálne trojačkové alebo dvojačkové batérie a fičíte ďalej. Niektoré čelovky obsahujú batériu v sebe, v tele, niektoré na druhej strane toho pásu, tej gumy, aby to bolo vyvážené, aby mohla byť človeka ľahučka, napríklad pre trailových bežcov. Sú rôzne vlastnosti, napríklad aj zmena šírky toho lúča svetelného. Môže byť užší, a vtedy svieti silnejšie a ďalej, alebo širší. Osvetľuje väčší priestor, ale slabšie. Lenže s týmto ja nemám dobrú skúsenosť a tam už by som išiel do drahších človek, hej, za napríklad 60 a viac eur. Vtedy možno by som aj do takéto funkcie išiel, ale pri lacných, napríklad Camp Go, značka čínska, ktorá sa podobá na čelovku, ktorú kúpili kamaráti deťom a tam už sa presne ten mechanizmus poškodil, gumička, tesnenie, tá už je úplne vonku, no a skrátka už to nie je ani vodotesné alebo vodeodolné, nefunguje to vôbec tak, ako to má a ja osobne by som radšej pri nižších cenách pod 30 eur investovať do človek, ktoré majú čo najmenej pohyblivých prvkov. Samozrejme tá aretácia toho sklonu čelovky, to je dôležitá vlastnosť. Regulácia sklonu je jedna zo základných vlastností, ale to je asi to jediné, čo chcem, aby sa na tom hýbalo. Táto čelovka z Decathlonu stojí 20 eur, ale pôjdeme postupne, takže prejdeme na čelovky od Lidlu, lebo tu mám jednu, ktorou chcem začať a to je 10 eurová základná čelovka z Lidlu. Nabíja sa USB-C, preto som ju kúpil. Dnes stojí akciových 10 eur. Jej cena sa, odkedy ju sledujem, pohybuje od 10 do 15 eur. A za tie peniaze to je dobrá kúpa. Obsahuje totiž svetlo silné až 200 lumenov. Dokonca keď ho potom vypnete, keď dosvieti, tak tá obruč toho svetelka ešte chvíľku dosvecuje. Má tam totiž nejakú fluorescenčnú vrstvu. Tu máme senzor, takže prvý režim je automatický. A dávku je toľko svetla, koľko vyhodnotí, že treba. Automatika, najsilnejší, stredný, najslabší. No a keď dvakrát stlačím to tlačidlo, prepnem na červené svetlo, ktoré jednoduchým stlačením potom prepnem do režimu blikania. Opäť, ak by som vypol tú čelovku podržaním, tak sa pri ďalšom zapnutí jednoduchým stlačením vraciam do toho režimu, ktorý bol naposledy, či už červené svetlo alebo biele svetlo. Ja by som radšej tú čelovku zapínal podržaním a vypínal tiež podržaním. Pretože toto stlačiť niekde v batohu sa môže stať, že sa to stlačí aj samé a to sa mi nepáči. Takže jednoduché stlačenie a už to svieti na červeno teraz, ale keby som tam mal ten režim bielého svetla, tak na bielo a vybíja to batériu. Vnútri je 1800 batéria, veľmi silná, vydrží to nejaké 3-4 hodiny na maximálnom jase a niekoľko hodín, veľa hodín, 10 hodín na tom najnižšom. Takže naozaj vydrž je veľmi slušná a nabíjanie cez USB-C poteší. Tá čelovka dokonca obsahuje aj píšťalku. Neviem na čo, ale možno vy viete a napíšte mi proti medveďom alebo proti čomu, možno na komunikáciu s niekým, keď niekoho hľadáte, ale pískať predsa viem, takže pre mňa je to zbytočná funkcia, pre vás možno nie. No a ja už teda vypnem, to som si nemusel zasvietiť do očí, a ešte poviem, že regulácia sklonu tu síce je, ale tá aretácia je slabá, ten odpor je slabý a môže sa to podľa mňa aj samé zavrieť alebo, alebo čo. To je asi jediná nevýhoda spolu s veľkosťou, ale pri cene 10 eur odpúšťam a teda tu máte odo mňa tip na lacnú, šikovnú čelovku. Ale ja mám čelovku z Decathlonu, teda mám dve, no vlastne tri, lebo dvakrát mám túto, ktorú mám veľmi rád. A ešte som si kedysi kúpil to čierna Caperlan Moonlight USB 900. No neviem, je to čelovka, ktorá sa nabíja USBčkom, ale ona sa aj vybíja sama, keď ju nepoužívate. Je to nepoužiteľné. Mám ju na chalúpe, na chodbe ako pohotovostné svetlo, ale nikdy nie je vlastne v pohotovosti, pretože sa medzičasom, než sa tam vrátim, vybije. A musíme najprv nabiť a až potom sa dá používať. Ale táto 4Class BVUAC 500 USB je 100 lumenová čelovka, či už modrá, alebo biela, alebo červená, akú mám ja, ktorá stojí 20 eur aktuálne a ktorá ponúka podľa mňa najlepší kompromis medzi cenou, rozmermi, ja som 100 lumenov, to už stačí. Čelovky, ktoré majú pod 100 lumenov, to sú slabé čelovky. To môže už potom byť aj problém, napríklad pri nočnej turistike, kedy nevidíte turistické značky na stromoch, lebo je to ďaleko a, a tam potrebujete dosvietiť, lebo tie nie sú reflexné. Len zo pár trás na Slovensku je označených reflexnými pásikmi. Ak sa tam beží nejaký trail alebo nejaký beh alebo nejaká, nejaká súťaž v noci, tak to väčšinou býva na, strom na stromoch, ale inak, či je to biela, žltá, červená, nevidíte to absolútne. A aj rozlišovať vôbec farby v noci je ťažké a vtedy je ma dobré mať silnú čelovku, takže tých 100 lumenov môže byť málo na takýto účel, ale na bežné použitie je to paráda, pretože... Najprv tam je režim červený, to je na úplne orientačné svetlo pri ohni, aby ste nesvietili niekomu do očí, ja to často používam. A potom samozrejme máme 20 lumenov alebo 100. A tých 20 je dobre napríklad na čítanie, alebo na orientáciu v malom priestore a 100 už je potom na orientáciu aj na väčšie vzdialenosti. A celé to vydrží buď nejaké 3 hodiny alebo, alebo 4 hodiny v tom silnom režime a 10 a viac hodín, 11 hodín v tom slabom režime a to je veľmi slušné. A keď to zapnete, tak zelené svetlo, ak svieti, tak je to nabité a ak to začne blikať, tak už sa to vybíja. Takže túto informáciu tu máme. Ja na tú čelovku nedám dopustiť. Takže toto je môj tip pre vás, ak nie ste ako mi dať 20 eur za čelovku, ktorá je maličká a ktorú máte stále po ruke. A tým pádom do auta poputuje táto z Lidlu, 10 eurová veľká silná čelovka. Tam mi nebude prekážať, ale v batohu bude mať práve túto maličku. Napíšte mi, aká je vaša obľúbená čelovka, aká je vaša vysnívaná čelovka, na ktorú šetríte. Môže to byť Peco, môže to byť úplne iná značka. Je ich dosť, aj tých kvalitných. Ja som vám predstavil možno tie menej známe alebo menej renomované a práve toto je asi ten najlepší kompromis, ktorý som dosiahol pri hľadaní čelovky pre mňa. Teším sa na vás v ďalšom videu, na jeden záber. Toto bola čelovka, ktorú mám rád. Ahojte.